Ahoj, Zlatko. Ahoj. Jej, ahojte. Čo si nepovedal, že príde aj Míša? Nachystám ďalší tanier. Jede. Vonia to výborne. Mm. Čo tu horelo? Ale nie, nie, nič nehorelo. To tak má byť skaramelizovaná cibuľka. Hej, ja som neprišiel jesť. Nie. Prišiel som sa ťa len niečo opýtať, Vikinka. No, počúvam. No, ide o Larisu. Spomínaš si na ňu? Na Larisu, jasné, veď sme boli kamošky. Teda vlastne stále sme kamošky. A čo s ňou? No, na mňa nepozeraj. Ty máš problém s Larisou, nie? Ja idem do sprchy ešte. No čo sa deje, aký problém? Nie, no tak ako Larisku ja mám veľmi rád. Uh-huh. No, ona je skvelý človek, vynikajúci policajt. No a o čo ide? Ona chce so mnou dnes sledovať hokejový zápas. A ja s ňou nechcem. Ona sa pri hokeji správa jak šialená. Laris. No, čak ona vrieska, kričí. Nadáva na rozhodcov a hádže veci okolo seba jak chuligan. Keby nebola policajtka, ja volám na ňu hliadku. Tak ale ja si ju pamätám ako takú jemnú, milú. Ha! Jemnú! Milú! Však to je neandertalec. Toto robí. On normálne kričí, príhaj ty debil, kto ťa učil hrať hokej? Hádže poháre. Normálne, skoro mi televízor rozbila minule. Neverím. Tak to s ňou musíš mať veľkú srandu. No, srandu. Nesmiala by si sa, keby toto urobila tebe. Viki, prosím ťa, pomôžeš mi. Zavoláš ju na večer. A kam? No však s vami, mladými, na zápas, na hokej. Ale počúvaj, nesmieš ma prezradiť sa, musíš tváriť, že ti to práve teraz napadlo. No ja neviem, Míša, keď vravíš, že je taká šibnutá. Čak Sergejovi rozbije bar. Nie, tak až taká nie, ja som to možno trochu prehnal. Hej, ale ona sa len predvádza pred mužmi, ale kolo teba bude jak baránok boží. No veď, ale v bare sú sami muži, nie? No sú. No. Fuj. Nie, tá cibuľka naozaj prihorela. Čuhaj, keď mi pomôžeš, ja ti navarím na celý týždeň. Čo na týždeň? Na 3 týždne! Si to dáš do skličok, do mrazaku a budeš si po jednom vyťahovať na každý deň. To by si fakt urobil? Hej. Tak dobre. Dohodnutý? Dohodnutý. Hurá. Dobre. Ďakujem. No, dobre. No, len aby si to neuľutoval. Čo ak bude s Larisou nakoniec veľká zábava. Hm? No? Ešte nevieš, čo ťa čaká, dievčatko. Čo? Nič.